Kuco sa veľmi tešil, no konečne dal zo seba emóciu, lebo hovorím, to musím viacej brávať ku mne domov, lebo predtým sme sedeli u mňa doma, takže asi chápete, hej, že ak sme išli na žreb, bolo to deň po tom víťazstve, tak hovorím, tebe musím ďalej nalievať takéto magnézium, čo mám doma, tak ukázal neskutočnú emóciu a určite sa celý čas o tom hovoril, že by chcel AC Milan dostať, sa mu to splnilo, takže bolo to veľmi príjemné a hovorím, to je tiež osud, že vlastne, že sme vyrastali v Manchester City obidvaja, dostaneme Manchester City, tak sú tam nejakí tí fyzioterapeuti a tak, čo sme ešte my mali, takže možno, že budú vedieť, ale Vladovi určite, lebo tak on nastúpil aj za Ačko, on dal vtedy aj proti Arsenalu sa mi zdá gól, takže jeho si budú určite viac pamätať, mňa až tak ne, ale hovorím, je to proste nejaký osud a Kuco a si zoberte aj Tolič, dostal Dynamo Zagreb, takže bolo tam viacero takých osudov a tieto 2 mesiace bolo až príliš veľa osudu, ja neviem. Bolo to divoké, bolo to nádherné, to bolo niečo, ja by som to prirovnal najlepšiemu zážitku v mojej futbalovej kariére, asi to bolo niečo neuveriteľné.